Nazdar netopiere, tak tu máme zase raft. Trošičku sme sa rozšírili. X-Cooper mi písal, aby som tie zachytávacie siete obložil ešte jednou radou a mne sa ten nápad páčil, takže som to tak urobil a vyzerá to super cool. OK, takže nerobil som tu nič, len som to rozširoval. No a plus vyrobil som si nejaké kovové nástroje, pretože bolo treba. Bolo to nutné naťaženie. Jediné, čo som vyrobil bez vás, je tento grill, pretože to jedlo pies na tom malom grilliku. To bolo strašné. Keď som chcel ťažiť a venovať sa proste ťaženiu a rozširovaniu, tak som proste potreboval normálne žrádlo, nech sa trošku nadlávnem a nemusím variť každých 5 minút. Ale tento nový grill je super. Vojdu tu 3 ryby. A čo je dôležité, môžeme tu piesť veľké ryby. Mám nejakú? Mám lososa. Aha. Dívaj na to monštrum. Hahaha, losos. Šup s ním na grill. Tak, konečne môžem piesť veľké ryby. Toto tu mi naplní skoro celý bar. Takže, postavil som ešte druhú forčku, keďže som topil a topil a natopil som nejaký materiál. Takže poďme vyrábať. Čo som sa tešil, je tento purifier. Potrebujem sklo, skla mám, natopil som, BOOM! Purifier musí byť. Ďalej potrebujeme fľašu, topil som to do kolečka a do kola, takže zásoby sú. To rozšírenie pomohlo strašne, zbieram strašne veľa vecí teraz. Už nemáme každú druhú sieť, mám ich vedľa seba a proste len tu takto behám potom, ani sa cez to neprepadnem. Dobre, chcel som ešte jednu fľašu, pretože neviem, či ju nebudem musieť aj vyskúmať. Áno. Pecka, binokulári a oxygen bottle, áno, potrebujeme na to jednu fľašu, ja si to spravím nie dvakrát. Ten purifier by som mohol dať respektíve niekde tu. Wow, daj fľašu. Naberieme vodu. Vojde tam ešte? Nie, takže toto vylej. No a spravíme si ten oxygen teda. Vyrobil som si aj plutvy, rýchlejšie plávam, tie plutvy chceli vajngu, takže som to vyrobil. Oni sa ničia časom, už som vyrobil asi druhé, ale na to potápanie to bolo super, tie plutvy sú fakt peckové. Dívaj, teraz som to vyberal, zase to je plné. Začínajú vlny. Ináč, čo som ešte vyrobil, je táto tu vec. Tento tu perfektný marker, pretože som nevedel nájsť smer a potom som to tu našiel. Myslím, že to netrvalo ani odomykať. Ukazuje vám, ktorý smer je dopredu, takže teraz presne viem, odkiaľ idú suroviny. Toto je smer dopredu, podľa toho natočím plachtu a idem presne tým smerom, ktorý mám. Výborná vec, výborná. Takže poďme oxygen. Jedenkrát. A druhýkrát. Tak, a druhý. Aha, vy môžete mať len jeden u seba, ale viem, že na to bola nejaká finta. Vymeniť za niečo? Áno, viem, že je na to buk, pokiaľ prehodíte tú vec, ktorá, dajme tomu plutvy, neviem, čo sa tu iné ešte dá dať, ale prehodil som plutvy a tento oxygen a mám ho tam dvakrát. Hádam, to bude mať efekt. No, dúfam, že sa nespustí búrka. Čo ešte môžeme vyrobiť? Grill som vyrobil, cooking pot neviem, či idem robiť teraz, pretože najskôr sa chcem rozostávať trošičku a to aj budeme robiť dnes, pretože chcem ísť o poschodie vyššie. Nech sa to začne podobať na plavidlo a nie na hnusnú kocku na vode. Nech to má trošičku kultúry. Vlny. Mám vás rád. Binokulári by sme si mohli ešte vyrobiť, ale potrebujeme dve fľaše. Potrebujeme skrutku, sklo a lano. Lana navyrábame, to nie je problém. Binokulári, OK, mám. Otestujeme potom. No a máme čerstvú vodu, aha. Dobre. A teraz pí. 1, 2, 3. Ty vole, tak to mne bude treba ešte jednu fľašu. Aby som si mohol jednou plniť, pretože zbytočne táto jedna ma zaplní. Zatiaľ to nechám tak. Vychlastaj to všetko, nadrbieme to sem. Tento purifier je perfektný, konečne nemám problém s vodou. Ostrov. Myslím, že zaparkujeme na ostrove, pretože potrebujem totiž to... Scrap. A potrebujeme veľa klincov, aby sme sa mohli rozostávať.
Ja to zatiaľ zažeriem. Losos parádny. Dobre, ideme na ostrov, je rozhodnuté. Dúfam, že niečo vidíte. Dáme binokulári. Dá sa zoomovať. Neviem, či je niečo vidieť, ale... Jaj, dúfam, že tam doskočím. Asi som zastavil moc skoro, ale to nevadí. Ale nie, Adam, sa tu dostaneme. Dobre, ja to asi prechrapem do rána. Nech máme ráno. Voda a jedlo už nie je problém. Poďme sa trošičku rozostávať. Mám taký plán, aby sa to podobalo na plavidlo. Dúfam, že udržíme smer, ktorý potrebujeme. A premýšľal som najskôr nad schodami, ale zrejme to urobím asi inak. Urobím to tak, že... Áno. Máme ešte druhú stranu. Dobre. Možno vám to zatiaľ nedáva zmysel, ale uvidíte za chvíľku. Dobre, toto zatiaľ nie je zlé. Fajn, to je jediné, čo ma pustí. Preto som tu ťažil milión vecí, pretože potrebujem strašne veľa klincov na to, čo chcem. Pretože ďalšie podlahy budem môcť robiť, až keď dám nejaké tie podporné stĺpy. Daj ten sud, nech sa tam nefláka. Dobre, takže tu. A myslím, že to potrebujeme každé dva. Nebude to moc vychádzať. Tuto budú zrejme dva pri sebe. Dobre, je to. Začína to dostávať tvar. Tie schody som tu nemusel dávať, tie sú len pre efekt, ale dá sa behať aj po týchto. Ale chcem, aby to vyzeralo nejak podobne. Dobre, tuto ma to ešte zrejme pustí, tuto už nie, tam už bude musieť zasedať stĺp. Týmto štýlom. Toto tu bude čisto pod palubie, kde bude mať nejaké skladiská v podstate a komplet celý život sa bude odohrávať hore. Paldoriti už konečne. Hrme zasraný teraz, keď pracujem. Základ by bol, celé sa to bude ťahať ďalej, ale neviem koľko bude materiálu, ale chcem začať odzadu, preto som všetky veci posunul vlastne dopredu, nech mi to tu nezavadzia. Začneme stavať odzadu, postavím nejakú tú plošinu, potom tie veci vyhodím hore a dostaviam ten predok. Takže, tak to nejako bude vyzerať zadná časť. Dá sa tady to po schodoch, alebo po týchto rampách. Tie vlastne fungujú ako schody, takže je to v pohode. A tuto bude vstup do podpalubia. To sa tu ešte upraví. Kde to zase hrízieš? Idiot. Šlak, aby ťa trafil. Ale je to pecka, pretože teraz už mi obkusuje tie vonkajšie strany. Sem tam sa zahrízne do stredu. Ale toto bol vážne dobrý nápad, ešte ich obkolesiť raz. No dobre, takže toto by sme mali. Ja to skúsim ešte ťahať viac smerom sem, ale asi zrejme, kým je ešte deň, tak nabehneme na ostrov. Nie. Proste tam nedoskočím, takže zoberiem aspoň niečo. Ono viac menej ten materiál, ktorý je hore na ostrove, ten ani nejak nepotrebujem. Hermes. Dívaj ten oxygen, jak nám ide pomalinky dole. Ten oxygen vážne drží. Fajn, teraz ale potrebujem zistiť, či mám nejakú návnadu. Nemám, ale mám ryby na návnadu. Takže spravíme si fishbait. Nie, zase ide noc. To nevadí, prespím. Fajn, takže návnada. Šup. A už ide. Jihá! Dobre, nepotrebujeme klej, nejak nepotrebujeme ani železo. Potrebujeme hlavne skrap, pretože skrap sú klince a klincov mám strašne málo. Tento hák, nový, kovový, ten je strašne rýchly. A dívaj ten oxygen. Jak nám ide pomaly dole. Skvelé. A už keď sme tu, tak zoberieme aj nejaké to železo. A dole vidím nejaký podmorský prístrešok, Subnautica.
Áno, great. A poďme pozrieť ešte tu. A Hermes sa dohral. Ale myslím, že jeden kusanec zvládnem, ako náhle ma hryzne, plávam preč. A bude to chcieť ten luk. Asi to postavím. Skráp, skráp, skráp. Á, vedel som to. Hermes zasraný. Dobre. Je to fajn. Nejaký skráp máme. 16, výborne. To by aj mohlo, myslím, že stačiť. Poďme pokračovať v stavbe. Ja by som to ale... Idem sa teraz pozrieť hore, ako to vyzerá. Teraz premýšľam, či to nezačnem už ťahať týmto smerom. Pretože môžeme tu hádzať veci do šikma. Fajn, máme ráno. Niečo som tu postavil, ale došlo mi drevo úplne, takže tak nejako to bude vyzerať. Tu ešte pôjde stena, celé to bude zatvorené a bude to mať tento tvar vlastne. Toto som to teoreticky teda ale mohol... toto musím... ale nemám dosť dreva. Fajn, inventár, idem vyhodiť veci a idem hore na ostrov. Potrebujem materiál. Prečo musí byť non-stop búrka? Povedz mi. Dobre, nejaký matroš. Á, poďme drevo. Ostrov je vyholený, takže... Ja teraz beriem... Mám ešte miesto? Mám. Zoberiem plachtu. Pretože celý tento výkroj v podstate som robil kvôli plachte. Takto by to malo byť. Takže ju prcneme celkom sem. Odtiaľ toto budeme kormidlovať. Vyťahnem kotvu a môžeme vyraziť. V diaľke vidím raft. A divného muža na palube. Ne, na raft teraz rieme. Potrebujem teraz hlavne drevo. Tak chvíľko to trvalo, ale niečo som tu postavil, niečo vytvoril. Viac menej som len zberal materiál a potreboval som presťahovať vlastne všetky veci, ktoré boli tu dole. Presťahovať niekde hore, ale nechcel som to presťahovať na trikrát, takže som tu vystaval. A trošičku som si to rozmyslel. Tuto hajzlovi zase niečo urvalo, takže to doplníme. Už ho ani nenaháňam, už len doplňam to, čo urve, ako tu. Tu vnútri, všetko OK. Plánoval som, že tu bude skladisko, ale jak vidíte, keď sú veľké vlny, proste niekedy som miestami pod vodou. Takže je to vstup vlastne do podpalubia, ale neviem, či ho budem využívať. Táto strana, no pozri, úplne pod vodou. Ajaj, smer máme fajn. Dobre, takže, som to tu vymyslel nasledovne. Toto sme už mali, plachtu a podobné veci. Dal som to tuto dopredu a skladisko vlastne urobím tuto. Tuto bude taká chodba, bez tých stĺpov to proste nejde. Tie stĺpy musia byť každé dva bloky, takže nevyšlo mi to. Chcel som to dať na 3, aby to bolo presne v strede, ale bohužiaľ. No a skladisko spravím tuto. Nejaké poličky, mám tu už nejaké bedne, kde som presťahoval nejaký ten matroš. Super, že sa dajú bedne zavesiť aj na steny. Vyzerá to peckovo. No a toto bude vlastne skladisko. Nebude nám cesto šľahať voda. No a tu hore... Musím to pravda ešte dostavať, ale toto bude kvázi mostík.
Budem musieť vymyslieť nejaký rýchly zosun dolu, pretože pravda, odtiaľ sa to nebude dať ovládať. Takže tá plachta bude tam, kde je, ale nejako takto. Tu si hodíme postel, zabarikádujem to celé, dáme sem grill. Žiť sa bude tuto hore. Toto tu miesto som chcel mať vypratané, lebo tu by som rád dal kvetináče na palmy. Tak uvidím, jak sa zadarí. A toto tu vpredu som v podstate vytvoril na kotvu. Pokiaľ to budem nejako smerovať a budeme potrebovať nejak urychlenie zastaviť, tak len skočím dole a shodím kotvu, pretože chcem teraz vyrobiť tú veľkú kotvu, ktorá sa už používa do kolečka dokola. Problém ale je, že kotvu nemôžem mať na poschodí. Musí byť na tom spodnom leveli a musí mať jeden dielik voľný. Myslel som, že to pôjde aj cez dva levely, ale bohužiaľ nejde to. Tak som vymyslel to. Nejako to tam, je to tam nejako obrnené, takže neviem, Hermes by tomu nemal robiť zle. Anchor, potrebujeme lano, to je v pohode. Metalingoty máme a hinge by mal byť. Neviem, kde som to teraz všetko popchal, natáčam to už asi tretí deň. Fajn, takže máme kotvu velikánsku. Poďme to plejsnúť. Jú, tie vlny sú perfektné. Ako ťa dám? Myslím, že aj takto. Asi áno. Bum. Spúšťa sa to bohužiaľ len z tejto strany. Z tejto to nespustím. Ale nemalo by to brániť ani surovinám, všetko by sme mali zberať, takže v pohode. Pane Bože, nič nie je vidieť. Dúfam, že nenarazím na ostrov a celého ma to neotočí. To by bol problém. Ale chcel som vyrobiť zbranie, kde to bolo? Basic bow, ok, lana by nemal byť problém a skrutka vyrobíme. Dokonca aj máme. Máme luk. A čo stoja šípy? Potrebujeme kameňov a veľa. Koľko môžem vyrobiť? Plenky, dva... Koľko sa nastakuje do jedného? Nie. Dobre, necháme si u seba 30 čípov. Kontrola smeru. More sa ukludnilo. Dobre, ja to idem vychrápať a ráno pozrieme na Hermesa. Toto by som ešte rád skúsil. Tak, máme ráno. Páči sa mi, ako to ráno hneď preskočí, keď ten raft bol tu presne na tom mieste večer. Ale je to v pohode, lepšie ako naraziť do ostrova. Musím si dávať teraz ale obrovský pozor, aby som neškrtol ostrov. Pretože keď nás to natočí, tak vlastne ja mám celé plavidlo smerované na jeden smer. Nerad by som ho otočil, takže budem musieť dávať bacha. Nebude to veľmi praktické, čo sa týka usporiadania. Bude tu behania hore dole, ale chcel som, aby to tak nejako vyzeralo ako plavidlo. Nejaká plavajúca kocka, ktorá keď sa natočí, tak zberá to z každej strany. Aj keď zberať by to zberala, jen to zase odhryzol hajzel. Zberať už by mala z každej strany, aj keď nás to natočí, ale rád by som si udržal ten smer, nech to trošičku vyzerá. Poďme spraviť tie growing ploty na palmu. Čo nám na to treba? Kroploty. Takže lano, nejaké klince môžeme narobiť. A hinč ešte máme. Ja vyhodím tie kamene. 8, je, mi na mne končíš rádlo, ale nejaké myslím u seba mám. Mám ešte tú monštroznú rybu. Ozaj, ako som na tom s jedlom? Ja vôbec. Za chvíľočku by som mal chytať ryby. Máme ostrov, dobre. Dávaj bachagarcek, že ho neškrtneš. Fajn, pri tom ostrove zrejme zastavím a otestujeme aj luk, čo sa týka Hermesa. No, teoreticky, ale radšej pôjdeme trošku ďalej od toho ostrova. Neverím tomu. Budem musieť vymyslieť nejakú tú pristávaciu plošinu, nejakú lepšiu. Fajn. Sakra, ja sa bojím, že ešte narazím aj týmto mostíkom. Ja to ešte radšej natočím. A teraz trošku tam. Dobre, dobre, fajn. Sme dosť ďaleko. Zase tam niečo hryzie. Hajzel, teraz. Vyberáš si tie správne momenty vždy. Okay. Trošku dopredu. Stiahni to a... Už iba počkáme. Fajn, spusti to. Kotva a stojíme peckové. Daj to a jak by sme to urobili? Potrebujem tu... No okolo toho môžem behať. Asi nejak takto. Nech tam je trošičku priestor. Šup. A druhý by sme dali vedľa toho. Bum, asi tak. Idem zobrať nejaké sadenice.
Myslím si, že do toho pôjdu iba palmy. Ale mám tu mango, čo by sme mohli testnúť. To bol, myslím, strom. Palm seedy. Máme dosť. Takže test to mango. Áno, mango ide do toho. A tuto dáme palmu. OK. Zrejme to bude chcieť vodu. Áno. Áno, zaliate. Rastieš? Rastie to. Jaj, vyzerá to cool. Za chvíľku mi končí kyslíková nádrž. Ale chcel som ísť dole skúsiť Hermesa. Čo bude robiť ten luk? Nevidím ho tu niekde okolo. Čo by som mu dal cez prdel? Kde si? Nevidím ho teraz, kde pláva, ale tak asi skočím do vody. Á, nie, tu je. Dobre, ako to funguje? Ostal. Aj, aj. Treba to z väčšej blízky. Počkám si. Dostal. Pekne. Tak, počkám si. A dostal. Uhú. Uvidím, koľko šipov mu bude treba. Koľko asi má teraz moment. Moja myš. Dobre, dostal. Kam ideš? Vylez. Haha. Drbo do kečky. Aj, aj, aj. To som počkal až moc. Dobre, skúsim ešte jeden. Dúfam, že neskapem. Ktorý to je šíp? Ani to nerátam. Piatý? Kde je? Kde je? Kde je? Stratil som ho. Tu je. Končí mi voda. Teraz žrádlo za chvíľočku. Aj, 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 aj. To už bolo moc. Ideme von. To už sa bojím, že dostanem. Rád by som ho zabil. Aj zla. A je tu. Je tu. Aha. Dobre, skúška. Dostal. Ty dnes pôjdeš. Ver tomu. Poď, poď. Á, sakra. Ostalo mi minimum. No, s tým lukom to bude chce tréning. Možno by sa ho teoreticky dalo zabiť, pokiaľ sa bude hrať s návnadou, nie? To by mohlo byť zaujímavé, toto môžem otestovať. Mám tu tilapia, nemám tie malé rybky, takže ja idem chytre skúsiť nachytať malé rybky. Dívajte, ako to rastie. Pecka. OK, máme ránko. A čo, naše stromy už sú vyrastené? Áno. Tak, nedostal som semiačko. Dobre je to. Dosť dreva. Ale dám tam teraz len palmy. Fajn, šarky ho máme tu. Tak by som ho rád skúsil zakýliť. Je úplne fresh. Toho jedného v noci sa mi podarilo zabiť. Stačila mu jedna rana. Oštepom. Ale skúsim mu tuto dať čip, či ho prestane zaujímať navnada, a ak nie, skúsim a skúsim ho v tej vode dopíchať. OK, dáme šip. Aha. Tak to asi nepôjde. Dobre. Prepáč. Vráť sa späť k tomu. Idem zatiaľ naťažiť drevo na ostrov. Adam sa k nej vráti, no. Až také jednoduché to nie, jak som si myslel. Už je tam, už je tam. Príležitosť ísť dole, len to tu zbežne pozriem. Väčšinou materiálu mám dosť, ale... Či tu náhodou nie je nejaká schovaná bedňa? Á, je, je, je. Šup, ideme preto. Dobre vedieť, takže nemal by som ho prerušovať, pokiaľ sa zabáva s návnadou. Hermes je vychcaný, potom ide po vás. No ale chce to tréning v tej vode, možno by som ho mohol dať. Ešte sa tam hrá, zoberiem ešte trošku železa a myslím, že to nechám tak, pretože dreva máme dosť, ovocia mám dosť, rád by som už našiel nejaký väčší ostrov. Ty hajzle. Nestihol som si nabindovať luk. Nasrať, na teba. OK, OK. A sme hore.
tie palmy rastú strašne rýchlo, peckové je to. Ale čo som chcel vyrobiť? My sme už dávnejšie otvorili batériu a obvod. A copper ingot, tuto mám natopené dosť, takže batéria, potrebujeme ešte scrap. Budem ja mať do scrapu? Možno z toho ostrova ešte až tak neodchádzam, pretože bude treba scrap. Ale na baterku mám. Obvod bude chcieť goo. Máme obvod. Máme batériu. Takže poďme to vyskúmať. To som potreboval. Toto myslím nemáme vyskúmané. A prečo sme to nejde vyskúmať? Myslel som, že tá batéria pôjde vyskúmať. Áno. Obvod. Fajn. Anténa a receiver. Presne to nám treba. Anténa, scrap, obvod, to je v pohode. Skrutky, receiver, obvod, hinge. Peckové. Myslím ale, že potrebujeme 3 antény, tak nejako som to tam čítal. Takže ja si tu ešte pôjdem na ten ostrov po scrap, doťažím všetky tie stromy a pustíme sa do elektriny, pretože už konečne chcem nachádzať veľké ostrovy. Tieto krpaté hajzle už mi nestačia. No a konečne sa pozrieme na trošku inú navigáciu. OK, tak trošku sme dnes pokročili, trošku som to rozostával a samozrejme ešte to dostaviam, túto hornú miestnosť nejako. Budem tu musieť vymyslieť nejaký zjazd dole, túto trošku nasadíme ešte nejaké veci, palmy, aby sme mali prísun dreva stabilný aj na tejto strane. No a zatiaľ naše plavidlo vyzerá takto. No ja tu doťažím teda tento ostrov a pláveme ďalej. No a my sa vidíme v ďalšom dieli. A skúsime tú navigáciu. Trošku to rozšírim. A je čas na veľké ostrovy. Takže díky moc, že ste tu boli. Toto bolo Raft. Zatiaľ sa majte.